No dvere? Clear out the Nevidím. NRC so we can get topside. Sú strašne tmaví. Aha, hoj. Čiže ho zabiť nemôžem. To je... Ešte je tak. Než na hlavu nepadajú na jednu gulku, to ma sklamalo dosť. Come on, get to the elevator. Ale to niekto mi ho vyžral, očividne. Očividne mi ho niekto vyžral. No a výťahy. Takže to už je jaká pohodička výťah. Máme všetci rádi. Teraz si máš opačne zavibroval ovládač. Som si ho položil. Trust me, we're dead if we don't. Okej, medzi tie kúky sa mi tam moc nechce. Aha, tak tu sú tí týpci s tými robotickými končetinami, to je ja. Ale ja si myslím, že sa tam dostaneme. Časom sa tam určite dostaneme. Nice to see you, Ja Jacob. to myslím. You Dúfam. too, John. You look